Lea, Lea, ak už nevládzeš, ja môžem prísť aj inokedy. Alebo... Nie, veď už idem. Naozaj tam chceš tú svastiku? Áno. Hinduistickú. Hej. Na celé plece? Mhm. Bude to za 20 tričko dolu. Lea, mrzí ma, že som sa ťa nezastal. V pohode. Nie, je to v pohode, mal som niečo povedať. Na niektoré veci proste treba mať gule. Ja viem a chcem to tetovanie, chcem... Nemyslela som teraz tetovanie. Strašne ma to mrzí, naozaj ma to mrzí. Pozri sa, chceš tam tú svastiku, alebo si tu iba preto, aby som ťa tu ošahávala, ha? Chcem. Fajn, lebo medzi nami dvomi nikdy nič nebude jasné. No. Tričko dolu.